Iris diagnostika z dúhovky je fascinujúca diagnostická metóda, ktorá určite každému učaruje. V okamihu pomocou nej získate základný prehľad o stave organizmu pacienta. Program Dr. Alter ponúka vyspelé funkcie pre iris diagnostiku. Je navrhnutý tak, aby umožnil s touto metódou pracovať aj začínajúcim iris diagnostikom. V žiadnom prípade však nenahrádza kurz alebo knihy o iris diagnostike. Záujemcom preto odporúčam preštudovať aspoň niektorú z kníh venujúcich sa iris diagnostike, či už od Navrátila, Bossa, Welchoviera alebo manželov Coltonovcov, prípadne sa zúčastniť kurzu u skúseného iris diagnostika. Aj keď program umožňuje aj diagnostikovanie pohľadom priamo do oka pacienta s následným zaevidovaním nálezu do počítača, nepredpokladám, že by niekto tento nekomfortný a málo presný spôsob využíval. Pre plnohodnotnú prácu je potrebný digitálny fotoaparát, ktorý môžete samozrejme využiť aj na iné účely. Je dobré, ak bude spĺňať nasledovné parametre: rozlíšenie aspoň 5 megapixelov, podpora makrorežimu, obrázky vo formáte JPEG. Program však terapeuta neobmedzuje a akceptuje aj snímky dúhovky zosnímané napríklad z fotografie skenerom. Podmienkou je, aby bol obrázok oka v súbore s príponou JPG, čo spĺňajú takmer všetky digitálne fotoaparáty. Pre profesionálnu iris diagnostiku sa používajú špeciálne zariadenia, ktoré sú však pomerne nákladné. Minimálne vybavenie, s ktorým dosiahnete akceptovateľné výsledky pri fotení dúhovky, pozostáva z fotoaparátu, statívu a svietidla. Ukážeme vám, ako si s týmto vybavením vystačiť. Pred vlastným fotením je vhodné vo fotoaparáte nastaviť manuálne vyváženie bielej na bielom papieri osvetlenom naším svietidlom, čím dosiahneme reálne farby odfotenej dúhovky. Aby boli obrázky čo najkvalitnejšie, je potrebné aj vo fotoaparáte nastaviť menšiu kompresiu pri snímaní obrázka. Pacientka si sadne opačne na stoličku a o operadlo si rukami fixuje hlavu. Terapeut nastaví fotoaparát do výšky oka a priblíži ho do vzdialenosti 3 až 5 cm od oka. Spolu urobí 4 zábery každého oka, pričom pri každom zábere je oko nasvietené z iného smeru, zhora, zprava, zdola a zľava. Týmto sa zabezpečí, že na každom zábere bude odraz zo svietidla zakrývať inú časť dúhovky. V prípade, že sa niektorý záber aj nevydarí, bude mať terapeut dostatočnú rezervu. Ak má terapeut mini statív, môže si pacientka fixovať hlavu rukami s lakťami opretými o stôl. Je to pohodlnejší spôsob ako fixovanie o operadlo stoličky. Ďalším krokom je prenos nafotených snímkov do počítača. Môžete to urobiť buď pripojením fotoaparátu k počítaču pomocou USB kábla, alebo vybratím pamäťovej karty z fotoaparátu a jej vložením do čítačky pamäťových kariet v počítači. Obidva postupy spôsobia, že sa v počítači objaví ďalšia disková jednotka so súbormi, ktoré predstavujú fotografie dúhovky. Teraz môžeme pristúpiť k vloženiu fotografií do programu. Kliknutím na tlačidlo Pridať a následne na Načítať do súboru sa otvorí dialogové okno pre otvorenie súboru. Vyhľadáme disk predstavujúci fotoaparát alebo pamäťovú kartu a otvoríme súbor s fotografiou ľavého oka. Pomocou posuvníkov zobrazíme oko tak, aby sme videli zrenicu a do jej stredu klikneme myšou. Posuvníkom zväčšenie nastavíme takú hodnotu, aby sme videli celú dúhovku. Najskôr presne vycentrujeme osy na stred zrenice. Farby osí si môžeme meniť tak, aby boli oproti pozadiu čo najkontrastnejšie. Na centrovanie využijeme posuvníky Posun osy X a Y. Nakoľko diagnostické mapy sú akoby elastické a prispôsobia sa rôznym veľkostiam zrenice a okružnej zóny, je pri vkladaní obrázka dúhovky potrebné určiť priemer zrenice, dúhovkového venca, niekde nazývaný hranica okružnej zóny, a dúhovky. Program sa priemery snaží odhadnúť, ale vo väčšine prípadov je potrebné ich nastaviť ručne. Posuvníkmi jas, kontrast a gamma môžeme obrázok upraviť tak, aby bolo viditeľných čo najviac detailov. Toto nastavenie je však k dispozícii aj neskôr pri diagnostike, takže niekedy je výhodnejšie uložiť obrázok bez týchto korekcií a pri diagnostike ho podľa potreby upraviť. Pri zapísaní obrázku sa dúhovka akoby vystrihne z pôvodnej fotky.
posuvníkom zvislý okraj môžete nastaviť vzdialenosť tohto strihu od okraja dúhovky vo zvislom smere. Pri nastavení na 50 pixelov bude okolo dúhovky malý okraj, pri nastavení 500 pixelov bude okraj veľký. Je vhodné uložiť si jeden záber s väčším okrajom z toho dôvodu, aby bolo jasne viditeľné očné bielko, z ktorého sa tiež diagnostikuje. Posledným parametrom je nastavenie kvality ukladaného obrázku. Pri 100% kvalite sa uloží obrázok bez kompresie, teda bude kvalitnejší, ale jeho veľkosť bude väčšia. Nakoniec obrázok zapíšeme kliknutím na tlačidlo Uložiť obrázok. Rovnakým spôsobom vložíme aj fotku pravého oka. Ďalší záber pre oči vložíme tak, že vyberieme položku menu Nový a postup opakujeme. Pri každej návšteve môže terapeut vložiť do programu až 9 záberov každého oka. Obrázky dúhoviek máme vložené v programe, môžeme teda pristúpiť k diagnostike. Najskôr je vhodné určiť konštitučný typ, podľa ktorého môžeme ľudí rozdeliť do skupín s genetickými dispozíciami k istým druhom ochorení. Správnym určením konštitučného typu zistíme, aké zdravotné problémy sa u klienta môžu vyskytovať. Nakoľko iris diagnostici používajú rôzne delenie, v programe sú konštitučné typy rozdelené do skupín podľa jednotlivých autorov. Frank Navrátil využíva až 10 typov, Velchovier 3 typy a Nico Boss 5 typov. Ak používateľovi ani jedno delenie nevyhovuje, môže si zadefinovať vlastné konštitučné typy a vložiť k nim vlastné fotografie a popis. Doktor Alter je programovaný tak, aby užívateľa neobmedzoval a aby si mohol údaje upraviť podľa potreby. Zaevidujeme konštitučný typ zmiešaný podľa Velchoviera. Pokračujeme vlastnou diagnostikou z dúhovky. V programe je vložených 5 iris diagnostických map podľa rôznych autorov. Iris diagnostická mapa popisuje umiestnenie obrazu jednotlivých orgánov na dúhovke oka. Terapeut môže používať ktorúkoľvek mapu. Pokiaľ mu ani jedna nevyhovuje, môže si pomocou zabudovaného výkonného editora vytvoriť vlastnú mapu alebo upraviť existujúcu. Zaškrtnutím voľby Zobraziť sa diagnostická mapa vykreslí priamo na obrázok dúhovky rozmerovo prispôsobená podľa priemerov zadaných pri vkladaní obrázku. Pri pohybe kurzoru nad mapou sa zobrazuje vždy názov orgánu, nad ktorého sektorom sa myš nachádza. Ak farba mapy nie je dosť výrazná, môžete si ju zmeniť. Kliknutím na malý farebný štvorček sa otvorí okno pre výber farieb. Ak naopak čiary mapy pôsobia príliš rušivo, intenzitu ich zobrazenia môžete plynule nastaviť posuvníkom viditeľnosť. Pokiaľ sa vám na dúhovke lepšie orientuje pomocou ciferníka hodín, môžete si ho zobraziť. Rovnako ako pri mape môžete prenastaviť viditeľnosť a farbu čiar. Terapeuti, ktorí nemajú statív a zariadenie na udržanie hlavy proti nakloneniu do strán, môžu posuvníkom rotácia korigovať prípadné naklonenie hlavy alebo fotoaparátu v rozsahu plus minus 10 stupňov. Pre podrobné preskúmanie dúhovky má terapeut k dispozícii lupu s nastaviteľnou veľkosťou a zväčšením. Lupu zapnete zaškrtnutím voľby Zobraziť lupu. Pohybujete ňou tak, že nad ňu umiestnite kurzor myši a pri stlačenom ľavom tlačidle ju presuniete na požadované miesto. Zväčšenie nastavíte posuvníkom Zväčšenie lupy. Mnohé detaily na dúhovke vystúpia, až keď sa trochu pohráte s nastavením kontrastu, jasu a parametra gamma. Pozorovaním dúhovky sme zistili, že v sektore nadobličiek sú uvoľnené vlákna. Postavíme na sektor nadobličiek myš a klikneme. Zobrazí sa zoznam symptómov prislúchajúcich k sektoru nadobličky. Pohybom po zozname si na obrázku zobrazíme možné znaky v sektore nadobličiek. Ak by ani jeden špecifický symptóm nevyhovoval, môžeme si zapnúť aj zobrazenie všeobecných symptómov, teda tých, ktoré nie sú viazané na konkrétny sektor, vypíšu sa čiernou farbou. Evidujeme lagúnu, zatemnenie v sektore nadobličiek. Ďalej zaevidujeme uzavretú lagúnu v oblasti hlavy pankrásu. Rovnakým postupom zaevidujeme aj ďalšie znaky na dúhovke. Okrem znakov na dúhovke sa dá z oka diagnostikovať ešte z ďalších oblastí.
zo zrenice, dúhovkového venca, farebných zmien na dúhovke a očného bielka. K symptómom, ktoré môžeme vyčítať zo zrenice, patria rôzne sploštenia, či už symetrické alebo jednostranné, posunutie zrenice zo stredu, jej nadmerné zúženie alebo rozšírenie. Prípadné sploštenie terapeut ľahšie spozoruje, ak si nastaví vykreslenie mapy bielou alebo inou kontrastnou farbou k čiernej farbe zrenice. Dúhovkovým vencom sa v programe nazýva hranica okružnej zóny, teda kružnica opisujúca oblasť žalúdka a čriev. Pre zobrazenie symptómov dúhovkového venca je potrebné kliknúť presne na túto kružnicu. Vyhodnocuje sa zmena veľkosti, deformácia tvaru, prípadne rôzne farebné zmeny. Kliknutím na tlačidlo farebné zmeny dúhovky môžeme zaevidovať farebné škvrny, sfarbenia niektorých oblastí alebo celej dúhovky. Z dúhovky je viditeľné oranžové sfarbenie sektoru žalúdka a čriev, zachádzajúce aj do sektoru mozgu. Zaevidujeme tieto dva symptómy signalizujúce problémy s pankreasom. Poslednou oblasťou oka, z ktorej môžeme vyčítať odchýlky zdravotného stavu od normálu, je očné bielko. Tu si všímame rôzne farebné škvrny, tvar, sfarbenie a smer ciev. Evidujeme porcelánové cievy signalizujúce zvýšený krvný tlak. Diagnostiku môžete robiť postupne najskôr z jednej a potom z druhej dúhovky, alebo sa medzi dúhovkami ľubovoľne prepínať podľa potreby. Zoznam všetkých zistených symptómov je zobrazený v dolnej časti okna. Voľbou dátum si môžeme zobraziť snímky a zistené symptómy aj z predchádzajúcich návštev pacientky. Pri zmene zdravotného stavu, či už k lepšiemu alebo horšiemu, sa zmeny prejavia aj na dúhovke. Je preto vhodné mať možnosť porovnať si súčasný obraz dúhovky so záberom urobeným napríklad pred rokom. Kliknutím na tlačidlo Porovnanie iris z konzultácií a následným výberom dátumu a záberu môžeme takéto porovnanie veľmi komfortne urobiť. Protokol z iris diagnostiky je možné pacientke vytlačiť. Voľbami vytlačiť príčinu a vytlačiť poznámku môžeme ovplyvniť podrobnosť výpisu protokolu. Tak ako všetky ostatné údaje v programe Dr. Alter, tak aj zoznam iris symptómov a diagnostické mapy je možné doplňať alebo upravovať podľa potreby používateľa. Postup je podrobne popísaný v manuáli.